Čerpacia stanica tam už druhý deň predáva liter benzínu a nafty pod euro. A tak ako včera, aj dnes sa tam vytvorila kilometrová kolóna. Je skoro ráno a ružomberská benzínová horúčka pokračuje. V tejto chvíli však platí, že všetko je ešte neisté. Chýry zo včera sa rýchlo rozleteli a vodiči netrpezlivo čakali. Momentálne ale ešte nikto netuší, či cena 99 centov za liter sa zopakuje. Bol som tu o tej 4:00, o 6:00 čakať tiež na cenu a podľa toho sa zariadiť. Nakoniec cena naskočila a horúčka mohla pokračovať. Vodiči opäť obklúčili pumpu s prázdnymi nádržami a s kanistrami od výmyslu sveta. Viac ako kilometrová kolóna znovu zatarasila vstup do mesta. Šťastie, že tu vedie štvorprúdovka. Ako dlho čakáte? 4 hodiny a ešte nie som na rade. Ešte možno hodinu. Ak by ste chceli natankovať za cenu ako na tejto pumpe, museli by ste sa vybrať na Filipíny, do Jordánska, Tadžikistanu či afrického Beninu. Vedenie spoločnosti svoj trhák nekomentuje, rovnako tak ani Asociácia petrolejárskeho priemyslu a obchodu. Odborník hovorí o neštandardnom konkurenčnom boji. Je to niečo nezvyčajné a je to len dôkazom toho, čo tam už trvá niekoľko týždňov. Dve čerpacie stanice bojujú o zákazníka. Tvrdí, že táto pumpa musí predávať pod svoju nákupnú cenu. Z tohto hľadiska tá čerpacia stanica prerába, ale keďže za ňou stojí veľká sieť, tak to dokáže vykompenzovať takúto stratu a môže si to dovoliť na jednej čerpacej stanici. Vodičom, ktorí sú ochotní čakať aj hodiny, to však samozrejme nijako neprekáža. Tieto ceny sú pre nás, pre dôchodcov. No aj keby furt bolo. Z Ružomberka Ľubo Franko, televízia Markíza.